Teraz sa mi kichne. Na to, že není pekné počasie a nie sú rozpučvené. Dobre, poď sa pozrieť na toto ihrisko ešte. Na jaké ihrisko? Tu rovno trošku. A pôjdeme do muzea, lebo mne už trvá noga. Andrej kichal tiež, ja tiež som kichal, ty si videl? Ne, ja som zabil. A čo?